Zdravím tankisti, nezadržiteľne sme sa pri sérii o troch víťazných znakov vrútili medzi deviatky, no a ďalším stánkom, ktorému sa budeme venovať, je E-Series alebo E75, je to Panzerkampfwagen E, ktorý bol behom druhej svetovej vojny vyvíjaný. Boli to tzv. Experimentálne obrnené vozidlá, tanky, také vývojové vzory určené pre Wehrmacht. Písmeno E samozrejme znamená Entwicklungstyp, vývojový typ. No a bolo ich 6, každý mal označenie podľa nejakej tej hmotnostnej kategórie daného typu od E5, E10, E25, E50, E75 a E100. Takže E75 je v podstate druhý najťažší tank, no a spolu s E50 mali aj označenie Standard Panzer, pretože sa malo jednať o také štandardné tanky, ktoré sa mali používať v armáde nemeckej. Ostatné boli v podstate také na doplnenie tanky. No a čo sa týkalo samotnej E75-ky, tak mal to byť ťažký tank, nástupca Tigra 2, ale aj jak Tigra. No a v podstate veľa mal spoločné s E50-kou, mali mať veľa spoločných častí a nemal byť ťažší ako 100 ton, ale ani ľahší ako 75. No a predpokladalo sa použitie diela 8,8 dlhého kanónu, takého ako mal Tiger 2, no ale aj väčších kalibrov po prípade, no a mal sa použiť Maybach motor, pokiaľ sa neviem, 2.5.4, no a samozrejme odvodený od pohodlnej jednotky v Tigre 2, v Tigre 2 s výkonom navýšením na 900 konských síl, no a mal dosávať rýchlosti až 40 km za hodinu. Samozrejme, že nikdy nebol postavený žiadny prototyp, tieto tanky alebo celá táto series bola rozhrábaná niekedy od 43. a do konca vojny samozrejme nič z toho nebolo, nedokázali z toho Nemci nič vyrobiť. Tieto tanky ani neboli oveľa výkonnejšie ako alebo ani nemali byť oveľa výkonnejšie ako tanky, ktoré už sa nachádzali v výzbroji nemeckej, napríklad tá E75-ka nemala byť nejak brutálne lepšia, dvakrát lepšia od Tigra 2, ale mali v podstate zunifikovať celé to riešenie toho vývoja, zjednoduchčiť výrobu, zlacniť výrobu a tak ďalej. Lebo všetci dobre vieme, že napríklad taký Tiger 2 bol vynikajúci tank, mal problém ale s motorizáciou, mal problém s nekvalitným pancierom, s pohonnými látkami a s muníciou a vôbec sa zásobovaním ako takým, takže Tiger 2 mohol, no a samozrejme s neskúsenými posádkami, Tiger 2 mohol samozrejme oveľa vážnejšie spojencov takto rozčesať, lenže ten Tiger 2 v podmienkach, v akých bojoval a v neustálej leteckej preváhe spojencov a tak ďalej, bol samozrejme už nie tak účinný, aký by mohol byť, no a samozrejme ani tá motorizácia mu nejak sa nepomohla, ktorú mal. Takže asi toľko o E75-ke. Ono to bol odvážny projekt, ale vzhľadom na to, že čo všetko už Nemcom vtedy chýbalo, nehovorím teraz už o zdrojoch priemyselných, že nemali, ja neviem, materiály na výrobu pancierovej ocele a vôbec na výrobu granátov, nemali
teda kvalitných granátov, nemali materiály a tak ďalej, ale už sa chýlilo ku koncu vojny a priemysel bol riadne vyťažený, riadne vycucaný, v podstate pracoval na limitoch svojich. No a samozrejme, že tento celý odvážny projekt Entwicklungstyp tankov bol taký len výstrel do tmy. Ono je samozrejme všeobecne známe, že napríklad už ten čas na konci vojny mali napríklad Sovieti vo vývoji funkčný prototyp T-54. A ten bol prosím pekne 40 tonový, mal ešte lepšiu väžu ako mal Tiger 2, mal veľmi výkonné 100 mm delo. Čiže to bol tančík, ktorý by skutočne dal silno pofajčiť týmto síce dizajnovo veľmi pekným tankom, ale už nie až tak celkom aktuálnych tankov, pretože už na konci vojny bolo jasné, že tanky sa nebudú deliť na takéto klasy, na triedy, ale bude samozrejme vzhľadom na unifikáciu, a tu je ten hlavný problém celého toho, že síce sa jedná z nemeckej strany o unifikáciu, ale aj tak je tam 6 rôznych typov. Takže vzhľadom na unifikáciu sa teda mal používať jeden tank schopný všetkého. Aj preto sa potom neskôr začali nazývať tie tanky MBT-čka, Main Battle Tank, a ten tank vedel jednak odraziť strely a jednak vedel mať teda vynikajúcu palebnú sílu a vynikajúcu mobilitu, a to všetko napríklad T-54 splnila. A samozrejme v tom nemeckom návrhu tých tankov bolo veľa, boli tam stíhače tankov, maličký stíhač tankov, trošku väčší stíhač tankov, ešte väčší stíhač tankov. Ja si myslím, že keby Nemci poriadne dopracovali E-50, tak by zistili, že nič iné nepotrebujú. Ten tank mal všetko, čo bolo treba, a možno by ho ešte aj trošku zoštihlili, aby bol trošku ľahší. Mal také isté, alebo mal mať také isté výkonné dielo ako E-75. Samozrejme, že E-75 sa rátalo aj so 128, ale do E-100 sa rátalo až so 150 napríklad. To sú zbytočné také celý tank stavať len kvôli pár milimetrov na diele, aby mohol nosiť iné dielo, a zase by tam bol problém s logistikou ohľadom výroby granátov rôznych kalibrov alebo pre rôzne diela. To my veľmi ako Entwick, no ako štandardizované teda, nepripadá. Takže treba teda, jak by som povedal, tak zdravo sa zamyslieť nad tým, že čo by táto séria priniesla, a na druhej strane čo nie. Ja si myslím, že v podstate bol to skôr taký výplod vedeckých fantastov alebo vedcov, ktorí to celé rozpracovali, a nie je sa ani čo čudovať, že sa teda to nedostalo nejak ďalej. Ja si myslím, že keby vývoj prebiehal ďalej, tak celá tá vetva, tak ako bola navrhnutá, bola silne skorigovaná. No, v hre máme samozrejme E-75. Je to veľmi dôstojný tank. On už je nutne trošičku starší, ten tank, taký ustarevší, pomaly, ale veľmi, veľmi efektívny v boji. Je tie posúvatka toho balancu sú nastavené u tohto tanku, si myslím, veľmi seriózne. On sa síce nehybe, ale vždycky dostatočne podvozok a väža sa hybe na to, aby teda sa vedel nejakým spôsobom uhlovať a točiť. No a T-54
ten armor vynikajúco sa napríklad s týmito typmi tankov sidescrapuje. A tá väža samozrejme veľa podrží, áno, sú tam niektoré weak spoty, no tak spodný plat ani nespomínam, ale vežička komanderská samozrejme, to je také weak spoty, ale ten treba ešte vyceliť, tie tanky sú dosť vysoké a nižšie tanky samozrejme, že majú problém sa trafiť do takéhoto weak spotu, no a ten tank sa všeobecne hraje veľmi, veľmi komfortne. Nemá problém vážnejšie s desiatkami, samozrejme, že desiatky sú trošku mobilnejšie. A to mobilnejšie tanky robia E75-ke problém, to je samozrejme jasné, ale veľmi dobre sa s ním hraje v podstate vo všetkých fázach bitky. Jednak na začiatku, keď je ešte veľa tankov a veľa diel a treba poodrážať náboje, je schopný samozrejme tento tank pri správnom použití to robiť. Takisto palebnú silu má brutálnu, keď potrebuješ pod kalibre nabiješ, je tam 311 penetrácia, to je proste, a prosím pekne, s pod kalibrom, áno, sú tam nejaké nevýhody, na väčšiu diaľku dosť silno padá tá penetrácia, ale na bližšie vzdialenosti, pekne to šíja aj cez kolesa a tak ďalej. Takže tie výhody a nevýhody pod kalibrou, no treba s tým nejakým spôsobom vrátať, ešte aj APčka lietajú celkom rýchlo na tom tanku. Ja môžem povedať, že to hranie na E75, keď som si riadne užil, napríklad teraz, setscrapujem sa Škorpionu, dal som ho na pás, on má s tým veľký problém samozrejme, pretože on riadne teda sa snažil dostať za mňa alebo na môj úroveň, aby mi vedel streliť do bočného plátu. Ja som ho riadne spomalil. On ma síce stihol teraz streliť do penetrovať, pokusil sa ma druhýkrát, ale túto situáciu už som celkom silno držal v rukách. Nenechal som sa Škorpiónom zaskočiť, alebo teda rozstrieľať osmičkovým tankom, deviatkovým. Takže tu bolo vidno riadne teda také súboji, riadna preváha E75-ky. Takže sedmička nastrieľaná, niečo naspotované. A napriek tomu to nebolo nejaké moje maximum, hej, ten tank. Ja s ním strašne veľa bitiek som mal teraz, keď som v podstate dohrával tie tri znaky, tak som spravil medzi tým niekoľko ace tankerov, tak práve z nich vám dávam replay. To sú v rozmedzi dvoch dní tieto replaye a skutočne môžem povedať, že sa to hralo veľmi komfortne. Nie je to, je to iný playstyle samozrejme, nie je, treba to hrať samozrejme ako heavy, nie ako medko, nedostaneš sa s tým na pozície, kde sa dostaneš, kde som sa dostával s, dajme tomu, tou T50-kou, ale veľmi komfortne sa to hraje, lebo odpúšťa tento tančík také všelijaké chybičky, a nie málo samozrejme, a veľmi efektívne bojuje proti teda nepriateľom, a tá rana, ktorú dáva, to je prosím pekne riadna bomba, to je koľko? 490 stredný damage. A zase klasika, hej, tie trekovace strely sú veľmi dôležité. Tu sa miešali tie tier 8. Ja dám takú radu, chlapci, keď hráte na 8, a teraz táto somu a červenočka, on nevie, chlapec, on nevie, ale v každom prípade nechajte ísť dopredu tank, ktorý je schopný niečo odraziť, a vy sa za ňou skriete a potom postrieľate spoza neho. Nechajte hrať alebo využívať armor. Aha, somu, aby v živote nebansla grilla 15. Ja som mal to šťastie teraz, trafil mi do pásu
a odrazil som tú ranu a tým pádom aj viem, že to nemôžem viesť, lebo tam je prosto grill. Takže no, zbytočne nám tu zdochli dva tanky, keby boli ustúpili, skryli sa za mňa, ja som v podstate nemohol chvíľku bojovať, tak mohli mať z tejto hry trošku viacej. Tak. A aj keď máš veľa armoru, ale nemáš rozumu, tak, tak skončíš ako typ 4, ktorého si podali v podstate zo všetkých strán. Tu bojujeme s desiatkami. Boj s desiatkami, nie je ich tu veľa, lebo sú tu aj osmičky, takže len 3 desiatky. A napriek tomu ísť s typom 4, jak s bubnom na zajace, to samozrejme, že ti to dajú vyžrať tie desiatky a ešte Martinka ťa priklincuje a je vybavené, takže opatrnosti nie je nikdy dosti a ako netreba to tak hrať, prepáliť zbytočne ten útok, treba si počkať trošku na to, aj čo vytvorí nepriateľ, aj tvoji spoluhráči sem tam niečo spotnú, niekde pobehajú a podarí sa potom niečo spraviť. Takže tu prišla Somu, ale z druhej strany, ktorá je inteligenčne na tom podobne ako tá naša. Ja si preloadujem, nechám sa ešte bouncenúť, teraz ma penetroval, ale to mi až tak veľmi nevadí. Rozhodne do mňa nevyplivol celý zásobník. Ja som samozrejme tu na ako idem, som išiel cez tento bok, tak mi nadvihlo predný spodný plát a ...661 blow, no tak stáva sa aj to. Škoda, že neviac. No veľmi silno nás tu štve táto desiatka. No ale už nás došlo. A tam je Artinka, no tak škoda, že sa loadujem. Ako jasné, loadovačka je dlhá, ale zase tá alfa, ktorá tu je, tak alfa damage, tak ten samozrejme zabezpečí, že potom prebití dostane ten nepriateľ riadnu šupku. No a ideme si dobrať tých posledných pár nepriateľov. Všimli ste si v tejto bitke určite, koľko trackovacích rán rozdávam. Takže poprvé ten tank je schopný držať, alebo teda prvou strelou dať na pás nepriateľský tank. To je samozrejme kvôli tomu, že má S-75-ka veľmi veľké rázové poškodenie. No a to samozrejme treba využívať a dávať na pásy tanky, lebo z toho potom vyplýva taká vec, ako že v podstate bojoval som normálne štandardne, ale už mám 1200 poškodenia asistovaného. Čiže nejde o to, či hráte na 3 marky, alebo nehráte na 3 marky. Ide o to, že samozrejme za takéto asistované poškodenie sú potom ďalšie experience, potom sú za to ďalšie kredity a tak ďalej. Čiže treba na to myslieť a ono aj misie, ktoré sú robené momentálne vo verzii 2, tak niektoré z nich sú práve na asistovaný damage a učia hráčov nejakým spôsobom toto poškodenie asistované využívať, čo je samozrejme v každej bitke veľmi veľký prínos. Krásny ten čačík, ja sa neviem na ten tank vynadívať, to je proste aj s Tigrikom dvojkou, to sú veľmi ako pre oko veľmi komfortne vyzerajúce tanky. Naozaj a s tým mohutným dielom, tak to si hru na S75-ke užívate. Samozrejme sú aj výkonnejšie tanky, hej, taká, ja neviem, veľmi dobre sa mi to hralo napríklad na T10-ke VZ 1.4 nás čaká, 3 marky a tak ďalej.
ale a brutálne tie kumulatívne náboje majú tie tanky. Ale S-75 sa hrala veľmi dobre sa mi hrala skrz to, že ten pancier je taký jasný, je ti jasné, čo máš tým tankom robiť, ako to nakláňa. Nie je to taký random pancier, ako má napríklad OHO. Tam nikdy nevieš, kedy ťa penetrujú a kedy nie. Niekedy má jak pancer Dingo trikrát za sebou a niekedy príde nejaká malá čuda spredu, nejaká E25 a normálne ťa rozstrieľa. Nedingne jednu ránu. Takže to je armor, ktorý pokiaľ ti to, ale to už vidíš na nepriateľskom tanku, že ti to vycieľuje do weak spotu, napríklad do kupoly, tak ten pancier normálne stabilne drží to, čo má držať, hej. Sidescrap, rana, hej, do love. Proste on nemá šancu, on nemá najmenšiu šancu mňa zakantriť na tejto pozícii. Ja som mu tu teraz chvíľočku ukazoval pas, ale on už vie, že ja som nabitý a že teda mu to môžem ráchnuť. Ja som mu to ráchol, nech sa páči, love. No, to sú v podstate, aj tá depresia je presne taká, ako potrebuješ na tej S75-ke a naozaj veľký problém pre nepriateľské tanky to kontry. Zavri mi to. Pardon, mi tu prišla návšteva. Takže či je na druhej strane skiller, či nie skiller, to tá TVPčko si veľmi rozmyslí, či mi bude liesť teda pod moju 500 HPčkovú ranu, alebo nie. Kde toto je obrovská výhoda tankov, ako je E75-ka, prosto sú to tanky, s ktorými sa neradno len tak zahráva strácať HPčka, potažmo, ako som už povedal, je tam veľké razové poškodenie. Ja napríklad také TVPčko riskuje, že keď ho trafím do veže, tak mu môžem vyhodiť do luftu municiu a skončím v celej hre. Tu už vidím, že mi tu sa sidescrapovať nejak silno neoplatí, že treba teda samozrejme trošku riešiť boj, lebo tu nám červenky ťažké sa prestreľujú s nášou IS-3 a s nejakým pancerikom. Tak im idem pomôcť. Samozrejme, že neleziem proti tomu TVPčku a nebudem sa tam s ním hrajkať cez uhly, lebo cez depresiu, lebo žiadnu, nie že žiadnu nemám, ale nemám takú, ako by som pri takýchto prestrelkách mal mať. Radšej idem na rovnú plochu, kde zase postavujem ten svoj bok. No nichmal, no tak mal som trošku byť. Niekedy som fakt netrpezlivý a mohol by som trošičku počkať. Nepočkal som takisto ako S75, ktorá teraz vystrelila proti mne. Bol netrpezlivý, výstrel ešte nemohol byť nabitý a už sa tam vysúval. Takže takto nehrajte samozrejme. Hrajte to tak, že viem, že vystrelila veka stovka a pekne som si ju dohnal a strelil do spodného plátu. Ak veľmi nemykáš tým dielom, tak úplne v pohode. Tuna, nie som si istý, ale asi som si istý, že on ma musí vidieť zo spodku tanku. On ma musí vidieť zo spodku tanku a tu som, toho som sa veľmi bál, že ako ma bude triafať tá E5-ka. Samozrejme, že takéto tier 10-kové hevinky, to sú dosť veľký oriešok pre vás. Takže treba ako to hrať proti desiatkám akurátne. No a tesne. No koľko chýbalo? 5 cm. A to nevadí, ešte príde moja chvíľka. To je presne to, čo OHO nemá robiť, hej. Nemá ísť sám proti desiatkovému tanku. On má počkať, kým sa on odstrieľa, kým sa ja odstrieľam. Využiť môj armor, nie svoj. A potom vyzná
E5-ku a ju streli. Nie tak, že čaká, kedy príde E5-ka, mu bachne a on ju ani netrafí, pretože po zásahu sa mu samozrejme rozostri ten... Teraz zase tam zbytočne šiel. Už som hneď rozmýšľal, že by som mohol nabiť hečko, ale predsa len som riešil pod kaliber, lebo okrem E5-ky, E5-ka sa môže stiahnuť do defenzívy a môže tu vyjsť nejaký iný tank proti mne, kde sa mi teda samozrejme pod kaliber zíde, ale nebolo to tak, predsa len vybehla E5-ka. Keďže ten klobúčik je značne donerfený, tak som mu to bachol do komandérskej vežičky. Tam si tá 120-ka veselo strieľa ďalej. On ten čelný armor 120-ky je celkom dobrý, hej. Vôbec nie je slabotka. On dokáže poodbíjať veľa. No a tu TVPčko. Ide do útoku, fullové TVPčko. Čo teda samozrejme je problém, ale ja som si tu dosť veril na to TVPčko, lebo on má z jedného zásobníku nedá, ja mám 1600 HPčiek, 1500. Takže som si veril a šiel som na neho a videl som, že sa odstrieľal samozrejme. Čiže on ide preč, tak som mu dal jednu do zatýlku, aby sa mu utekalo lepšie. Neviem, prečo stále nabíjam tie podkalibre, keďže v podstate nie je super, ktorý by mi odbil aj hoci základné APčko, ale tak v tej žiare bitky som si to nejako nevšimol. TVPčko úspešne ušlo, to je samozrejme veľmi rýchly tank. A aj keď jazdíte do 40 km na E75-ku, tak tých 40 km je viac menej teória. Také 32-ky, 34-ky budete dávať na tom tanku, ale 40 km maximálne dole kopcov. Pekne do riťky. STRVčku, ktorý tam tuším bol aj na pase. No a už je to pekne nastrieľané číslo 4300. Ešte Artinka. Tak, teraz je to 4400. Veze to sa mstí. Ale nie dlho. Mac Millis mu samozrejme ukázal. Zažije toho loket. No a ja som je trafil SLGčko. No stávajú sa aj horšie veci. Úplne to stačilo na to, aby som v tomto boji prekročil 95% a po boji dostal 3 víťazné znaky. Ako som už povedal, nie. Nedostal som 3 víťazné znaky. Ha, a teraz bude musieť hľadať moje 3 víťazné znaky. No, kde ste moje 3 víťazné znaky? Lebo no opla, to je projektko moje krásne a tu som dostal 3 víťazné znaky a toto som si aj zabudol skopírovať. No tak za to, že som spravil chybičku, tak môžeme si dať ešte jednu bitku, ale musím ju nájsť. Počkať. Tak. To bolo včera. Tak. A na Ensku. Tak. 3 víťazné znaky bitka. No poďme sa na ne pozrieť.
Čiže ja som si pripravil iné 3 replaye a tento som vynechal trojmarkový a hlavne som si držal, že som spravil ace tankera na... nie ace tankera. 3 víťazné znaky zároveň s ace tankerom a to bola posledná bitka. No a nejakým spôsobom som si to nepresunul do zložky, v ktorej natáčam teda videjka. Vždycky vyberám 3, alebo teda väčšinou vyberám 3. Poďme sa pozrieť, čo som tu spravil. Pokiaľ sa dobre pamätám, tak som spravil jednu vec. Vykašľal som sa na mesto, lebo sme s desiatkami a zahral som sa tu na metko. No a tým pádom, že za mnou je artillerista Fes, ktorého ja veľmi mám rád, lebo je to sympatický chlapec, tak som v podstate sa rozhodol, že ho budem kryť, lebo je veľmi dôležité, aby teda tu nevybehol nejaký nejaký loreniček alebo niečo a ho nesundal. Takže som išiel na lov, v podstate dá sa povedať. Tak, a toto je veľká výhoda obrovského poškodenia rázového, kde som nedávaš na jednu ranu v podstate tieto. Toto bol zásah, tie artinečky, väčšinu veľkú, musí byť desiatková artina a aj to najväčšie z nich, ktoré nedáš na jeden zásah. Samozrejme, že nemôžem ísť do mesta, lebo škorpión je pre mňa veľký problém, ale spotol som druhú artinečku. Bám, teraz som mal šťastie, že škorpión ma netrafil, ale škorpión ma zrazu už iba 100 HPčiek, 195. Ten ma samozrejme nezaujíma, pretože za chrbtom mám zásobník. A škorpión by ešte musel najprv ku mne dôjsť. Takže si musím poradiť s somu. Zase pekne si to sidescrapujem, ten už je v panike. Myslím, že už má iba jeden náboj. Dva. No, tak tomu som sa nevyhol, tu som zle rátal. Mi sa zdalo, že vystrelil. Koľko má somu a nábojov? 4 alebo 5? Mne sa zdalo, že 4. No a on už v podstate sa nabíja. Nie je to veľmi rýchly tank. Tak som si ho dorazil. Za ten čas škorpionik zažval, no a ja idem naháňať ostatné tanky, ktoré majú veľkú výhodu, ale našťastie v meste, a našťastie náš Maus a S-tovka, oni neprešli cez tú F-kovú líniu, oni ostali v takom defe na G-čkovej línii, pretože keby boli prešli na druhú stranu, tak ich obklúčia a rozstrieľajú. Čo sa nestalo, to bolo veľmi dobré. Mňa tu niečo spotlo, neviem čo, možno to bolo fošitko, ktoré utekalo predom, ale pozrite sa, čo tu je ďalej. Tretia arta. Tak, ako doktor predpísal. No a nejdem priamo do mesta, lebo presne by mi hrozilo, že sa vráti nejaká E5-ka, alebo ja neviem, čo tam je, není tam E5-ka. 705-ka, alebo Loren a mi to nasypu niekde do chrbta. Ale naopak, ja som išiel v podstate z takého flanku a vidím nepriateľské tanky, ktoré už mi až tak veľmi nevenujú pozornosť, ako je tu ešte E5-ka, ktorá ma netrafila a ja už som nestiel trafiť ju. Ale aha, pozornému čitateľovi neujde, áno, že mi tam liezla 120-ka. V tomto bode už máme veľkú výhodu, ktorú samozrejme ja nejakým spôsobom spozoroval a už idem sa tam rútim. Veľa HPček našich drží E100, ktorá má cez 1000. Samozrejme, ja tu je škoda, že som toho pancerika netrafil, ale samozrejme nie je to ruský stroj, nie je to žiadny snapshotovací macher. Ostal som trošku v zákryte, aby aha, ja som si myslel, že on mi chrbát ukazuje, on mi neukazoval chrbát, on bol ku mne čelom, takže som mu tu musel trafiť do spodného plátu. No a ešte tu máme Heavyka, ktorý pred chvíľou vystrelil a nejakých tých pár sekúnd bude nabíjať. Bohužiaľ mi zašiel, musím ho tu naháňať. Jednu ranu od neho dostať. Robí mi nervy, ale tak som mu dal jednu Wirkung. No a toto pre mňa nie je žiaden problém. On tam má Vixpot samozrejme vyrobený na tom priezore vodiča a dostal aj Erwischt.
7 fragov, čiže to je samozrejme v tomto prípade, nielen v tomto prípade, ale u 75 je to ace tanker. No a tu sú moje tri víťazné znaky krásne, ktoré som dostal. Myslím, že v ten deň som urobil, ja neviem, asi dvoch, len 5 bitiek, dvoch ace tankerov a dostal som aj tri víťazné znaky. To je tank, ktorý sa hraje výborne, ten vás nenutí, on je totiž to celkom pomalý, takže v žiadnom prípade ani neskúsený hráč sa nevyrúti niekde dopredu, kde ho rozstrieľajú nepriateľa. Väčšinou dojdeš nie posledný na pozíciu, ale určite nie prvý. A tým pádom ťa ten tank trošku aj brzdí pred chybami. No a dopadne to takto. Hej. Čiže krásne nastrieľané. Hej. To je taký veľmi priemerný ace tankerik v tomto tanku. Akurát len 3% som prekročil prach 95%, ale keď by som to hral ďalej, tak tu by som určite nahral aj 100-večku. To je prosto tank, ktorý ľudia neveľmi chápu, ako majú ho správne hrať a dopúšťajú sa značných chýb a pritom ten tank je schopný čo bitka to nastrieľať 4000 damage. Tu je napríklad, aha, štatistika z 5 bojov, kde som dal v podstate ace tankera 3 víťazné znaky. Tu sa pozrite na tie čísla. VN8 5000. Hej, no 4942, takmer 5000. To je brutál, to neurobíte na metkách. Na metkách konštantne nejaké chyby robíš, podstavuješ sa, arta fokusuje a tak ďalej. S týmto ideš medzi budovy, jo, to je to pre tá artu ťažšie. Strašne veľa HPček má, aj ten stun je menší na tomto tanku. Neviem prečo, ale taký ruská 705, tá dostáva brutálne zásahy od osmičkových artin za 600. E75 nie. Napríklad keď ste hrali na Japoncovi, typ 4, typ 5, tak oni dostávajú brutálne zásahy od artiny. Neviem prečo, ale sú tak nastavené, napriek tomu pancieru, ktorý majú, že zásah od artiny tam ide za 600. Tuna nie, tuna je to 400, 350. Od tej istej artiny. Vyskúšajte si, choďte, zoberte tieto tanky a choďte do tréningového nejakého tohto a obstreľujte s tou istou artinou jeden tank a druhý tank. To uvidíte, aký rozdiel je medzi jedným obrnencom a druhým. Že táto SM-5, napriek tomu, že to je taký už akože starček v našej hre, tak z tie artiny celkom znáša. No a keď sa pozeráte na tých 5 bitiek, mal som tam desiatkové bitky, veľa podkaliber som strieľal. Aj tu ste videli, že dosť používam podkaliber. Však ako prečo nie? Je to normálna, štandardná munícia, len je trošku drahšia. No a minus 80 tisíc iba. Minus 80 tisíc. A nepoužíval som žiadne rezervy na kredity. Vôbec nie. Toto je bez. Čiže 80% vinko, hej, čo nie je problém v tomto tanku, hej, ja tu mám celkovo 70% v tom tanku. Hral som to napríklad sám, hej. Není problém. Není problém s týmto tankom. Čiže nie tie súčasné OP tanky, ktoré vychádzajú hrať. Toto si zahrajte. To je klasika. Klasika žánru. To je by som povedal, ten základ, základný ZOS, základná šťavička v našej hre je E75 a kto sa to naučí na nej hrať. Potom zoberie VZ-to 1.4, potom zoberieš, ja neviem, T10 tak a pôjde ti to aj na nich. Ale toto je ten základ. Napríklad neviem prísť na klb tomu Tyškevičovi T50 TP. Ten má taký nedobrý armor, trčia mu tie kolesa spredu, taký, jak by som to povedal, nevypočítateľný. Kdežto tu nám vieš presne, kde čo ti trčí, jak to máš, kde teda dostaneš penetráciu, kde nedostaneš a prečo si ju dostal. Hej. Tam toho netušíš, prečo ťa penetrovali tam a prečo a čo a čo to, ten, celá tá v strede podvozku máš tam ten
jak sa to povie, ten priezor, to není priezor, to je celá ako taká mini vežička toho vodiča, no proste katastrofa, nevieš, kedy ťa kto jak prebije a prečo. Tu vieš presne všetko, máš to narysované, priame úhly, proste vieš presne, čo s tým tankom máš robiť. A to je veľká výhoda tohto tanku, taká tá transparentnosť toho modelu World of Tanks v tomto tančiku. A s tým potom samozrejme nemáš problém hrať. Takže toto je S75-ka, ešte raz si pozrieme tri znaky. Tak to vyzerajú tri znaky na tomto tanku. Nie je problém s ním hrať aj neštandardne, ak ja na tomto N-sku som sa zahral na metko. Není problém sa zahrať na štopel, niekde sa postavíš na roh budovy a proste niekto do teba strieľajú. Není problém, napríklad vidíte, mám teraz misiu blok, 14. misia, dvakrát viacej nadingať a už som urobil z tých 7 2 práve na tomto tanku. Čiže není problém, len treba v podstate ho používať tak, ako sa používať má. Takže toto je z mojej strany všetko. Ja vám ďakujem pekne za pozornosť a vidíme sa pri ďalších videách. Majte sa krásne, borci. Čau, čau.